nejaký dlhý rok. V našich knihkupectvách organizujeme všetko možné dodnes. Napríklad čítačky kníh, na tejto fotke je americký spisovateľ Robert Fulghum, v našom knihkupectve na Kozeji podpisuje svoje knihy za podpory mnohých jeho nadšených obyvateľov. Potom ale prišiel boom nákupných stredísk s obrovskými priestormi a s obrovskými knihkupectvami, ktoré nám trošičku kápli proti našej hmote. S tým sa to celé posunulo do stredného prúdu vrátane knihkupectiev, vrátane produkcie slovenských vydavateľstiev a českých vydavateľstiev a tým sa na našich knižných pultoch objavili diery. Nemali sme až tak veľmi čo ponúknuť našim zákazníkom z kvalitnej literatúry, ktorú sa stále snažíme predávať. Tak sme sa zamysleli, či by sme tie diery mohli zaplniť. Rozmýšľali a ako najlepšie riešenie nás napadlo to, že by sme mohli produkovať tie knihy, ktorými tie čierne diery zaplníme my sami. Vznikol nápad vytvoriť vydavateľstvo, ako začať vydavateľstvo. Najlepšie od piky, od semena. Semienko sme zasadili, muž, ktorý sadil stromy. A je nás povedzme 12 študentov a architektov. Večer, to je první projekt, který jsme dělali společně, je to Fakulta výtvarných umění v Brně. My jsme v roce 2008 dělali na soutěži, kterou jsme prohráli, ale řečeno nás vyřadili ze soutěže, protože jsme ten dům dali 2 kilometr dál, než byla zadaná parcela. Dívali jsme se, že ta parcela je lepší. Ta soutěž dopadla tak, že byl vítěz, díky nějakým problémům ten vítěz nebyl osloven, škola se nezačala stavět. A po 2 letech nám přišel děkán FAGu a řekl, kluci, vy jste to nakonec měli úplně špatný a pojďme se bavit o tom, jestli by na tom místě ta škola mohla vzniknout. Takže jsme začali projektovat a vlastně díky tomu, že jsme ten dům posunuli o kilometr, tak jsme tu zakázku získali a teď jednáme o tom, jestli vůbec se to postaví nebo nevypadá to celkem slibně. Toto jsou pavilony, je to... A pohybujem sa v podstate na takých hraniciach medzi architektúrou a inými povolaniami v komunikácii a na druhej strane na tých hraniciach medzi budovami, teda verejnom priestore. A verejný priestor je vlastne ako aj v Pomolku napríklad som robila londýnske metro, čiže to je taký medzipriestor, vlastne taký tunel. Verejné priestory sú fascinujúce v tom, že sa stále menia. Myslím si, že napríklad ktorý svet MCŠ toto krásne vystihujú. Je to len iba jeden moment a v ďalšom momente sa listy pohnú, začne kúpiť vietor, začne pršať, ktorý iba odpláva. Čiže toto je niečo, čo na tom exteriéri vlastne, to práca s exteriérom záhne. Nie je to kondicionovaný priestor. Ale môžu byť takisto, nemusia byť len tie prírodné elementy. Pri Nacionálnom námestí nám strašne nadá od malička, pretože v noci sa mení na ako keby interný priestor. Modernejšia architektúra, najmä v Žiline, hlavné mesto funkcionalizmu z rokov 20. a 30. medzivojne. Našťastie bývalý primátor ich asi nevšimol, takže ešte skôr. Partizánska sa niekedy volalo medzi vojnami Baťovaný. Nádherné domčeky, ktorý nechal postaviť Baťa pre svojich zamestnancov. Našťastie komunisti ich nejako pár nechal. Červená ulička sa to volá, ako v Amsterdame. Časť kultúry, Slovensko je židovská. Nie všetko sa zničilo, našťastie. Na celom Slovensku nájdeme izolované cintoríny, ako tento cintorín pri Stará Dubovňa. Choďte, pozriete po krajiny a nájdete ich úplne všade, ale veľmi neznáme ešte, bohužiaľ. Ako v celom Slovensku chatrajú historické stavby, ako kostoly, kaštely, synagógy, ako táto synagóga v Banskej Štiavnici. Krajina bez svedectva svojej história nežije. Musíme niečo robiť. Boli sme so skupinou hudobníkov z Holandska, sál bol polovicu obsadený. Ako to je možné? Lebo lístky stali 10-15 eur. Ako to je možné? Choďte tam.
Vieme, že Van Beethoven a Schubert žili na Slovensku, ale Béla Bartók robil najviac pre slovenskú kultúru. Pocestoval krajine, nahral ľudovú hudbu, ktorý on prepracoval. Kedy už konečne budeme počúvať jeho hudbu naživo, jeho tanci a piesne Slovenska. Nie je dôležité, že je to polník kráľovné Sisy v Radiovskej Kúpele, ale že ten polník vôbec stojí ešte. Posledných 100 rokov sa na Slovensku stále polníky zničili aj stávali, ale občas sa na nejaký polník zabudlo, alebo niekto ich chránil, ako tento polník. Píšem o vašich veľkých maliarov. Koloman Sokol, jeho diela sú v New Yorkském múzei a samozrejme v Liptovskom Mikuláši. Choďte tam opäť. Ale veľmi rád pripomínam aj svoj osobný favorit Cyprian Majerný alebo Ladislav Medňanský. Je čo objaví pre vás. Andy Warhol musí byť, že jeho rodičia sa narodili na východ Kaživie, že má svoj múzeum v Lenzingburgu. Really fun. This is a room in my mother's house in Oslo. What was special with it was that during the day it had very nice sunlight. Toto sú moje prvé topánky, ktoré som robila pred 6 rokmi. Sú veľmi jednoduché, mám ich stále rada, sú vlastne vytvorené z jedného kusu kože, v ktorej sú zárezy a tá noha sa tam dostane cez tie zárezy. Tieto topánky boli zaradené do publikácie trendov na rok 2012. Tú knihu vydala holandská agentúra eTrends, ktorá sa zaoberá predpovedaním trendov. Tieto topánky boli vytvorené technológiou. Takisto si vlastne nejakú hlavne vlastne vyexponovať. A samozrejme, tým, že mám tie školy a trošku taký odpor k takému tomu biču, tak som premýšľal nad tým, ako to tak nejako spojiť, aby som si ju aj mohol vyfotiť, aj vlastne nejakým spôsobom zaujať ten postoj k tomu tej samotnej laboči, ktorá chudinka má takú fotografickú trochu pošramotenú povesť. Tak začalo to tým, že som začal pracovať na nejakom takom výskume. Samozrejme som si ju vygoogloval, chodil som za nimi často, postupne som vlastne vyselektoval ten správny čas, kedy tie labute sa krmia napríklad, kedy nie sú rušené turistami, ktorí samozrejme každý ten turista si nájde nejaký ten staročeský pracník, ktorý chodí sa dôchodci takisto. Nemajú čo robiť, len krmiť tie labute. A samozrejme tá labuč, keď má potravu na hladine, tak nehľadá na dne. Tým pádom bola pre mňa vlastne nepoužiteľná, fotograficky nepoužiteľná. Musel som, vtedy som si vlastne dával prestávky. Fotil som to v zime. Takže som sa chodieval ohriať do nedalekej filozofickej fakulty do bufetu, na polievku čaj. Potom som sa vrátil, keď už to nešlo, tak som sa škaredo tváril na tých turistov a tých dôchodcov, čo teda trošku vadia. A vlastne samotná tá séria skončila, bol som tam viackrát, samozrejme pravidelne som ich navštevoval v ten správny čas a skončila vlastne tak, že labute odišli z toho miesta v tom centre tej Prahy, aby si našli, aby sa vlastne zahniezdili, tým pádom prestali chodiť na tie naše fototermíny. To, čo tu prezentujeme, tých fotografií je okolo stovky rôznych záberov, ktoré vlastne spracujú. Pri tej príležitosti, že sme sa teda spontánne rozhodli založiť značku, keďže sme tvorili, tak vzniklo to logo.
Týmto by sme vám chceli predstaviť kolekciu, ktorá je rozdelená na niekoľko častí. Hlavne sa venujeme teda streetwearu. Chceli by sme, aby oblečko, ktoré vidíte, nosili ľudia, ktorí majú nejaký vkus, aby sa v ňom cítili dobre a zameriavame sa na detaily, pretože náš background je v priemyselnom dizajne, fashion sme nikdy neštudovali ani nevieme šiť, my to priznávame, všetky veci šijú krajčíky, ale máme na to iný pohľad. Napríklad táto vec je z kolekcie Nikdy nevieš a nevidno to na obrázku, v zadnej časti je strašne veľa vrecák a keď partner objíme partnerku, tak má možnosť strčiť ruku do vrecka a tým pádom ju má v teple. A toto je tiež z tej kolekcie taška, ktorá sa premení na plášť s kapucňou a človek vlastne nezmokne, má voľné ruky, môže riadiť bicykel alebo kočikovať kočík podľa potreby. Tu je ďalšia vec, šál z kolekcie Nikdy nevieš, má takisto maličký detail, vrecko na jednom konci, kde si môžete skryť nejakú užitočnú vec, ktorú chcete mať vždy po ruke. Vlastne fotky, ktoré si pozeráte, nafotil Jožko Jarošik, náš dobrý kamarát, a my sme zámerne vybrali tento priestor, kde veľa z našich vecí aj vzniká. A toto, vidíte, je edícia Specials. Sú to väčšinou limitované edície, nie úplne streetwearu, ale tak trošku na príležitosť. A mali sme možnosť aj obliecť strašne milé organizátorky a boli sme veľmi šťastné, že sa cítili dobre v oblečení, že na otvorení včera vyzerali dobre a myslím, že tak trošku sa nám podarilo aj doladiť oblečenie k ich osobnostiach. Sme veľmi radi, že nám to umožnili. Je to ukážka vlastne z časti nášho streetwearu. Snažíme sa dbať na detaily, aby kapucňa neskočila v strede hlavy, ale aby bola dosť veľká a plnila účel. Používame zipsy.